My sme Mladí za mesto, mládežnícka organizácia pôsobiaca v Dolnom Kubíne. Fungujeme už od leta roku 2021 a vznikli sme preto, lebo ako možno mnohí ďalší mladí ľudia v tomto meste sme pociťovali nedostatok aktivít pre nás mladých, tak sme sa rozhodli, že si dačo sami zorganizujeme a sa nám to celkom už darí, teda už 4. rokom a podarilo sa nám zorganizovať alebo sa podieľať na množstve Erasmov. Takže sme skupina mladých vo veku 14 až 18 rokov a každý pondelok sa stretávame v dennom centre v Dolnom Kubíne a túto miestnosť, kde sa stretávame, sme získali vlastne za pomoci pána primátora. No a v minulosti sme sa stretávali na obchodnej akadémii v coworkingu. My v Mladí za mesto organizujeme mnoho typov rôznych akcií. Napríklad minulý rok sme sa podielali na organizácii voľnočasového festivalu Medze. Taktiež sme ako dobrovoľníci pomáhali na veľkom kultúrnom festivalu v Dolnom Kubíne Cookfest. Taktiež sme sa podielali na mnohých akciách v knižnici a aj sme organizovali rôzne študentské akcie, napríklad Halloween Party. Tento rok sme nedávno organizovali a podielali sa teda na organizácii na Deň Zeme, čo bola tiež komunitná akcia. A okrem týchto akcií sa napríklad aj zúčastňujeme, ale aj sami organizujeme Erasmy a zatiaľ sme tu v Dolnom Kubíne zorganizovali 2 Erasmy. Čiže vďaka Erasmu spoznávame nové kultúry, nových ľudí, zlepšujeme si komunikačné zručnosti, ale taktiež aj nejaké kultúrne, spoznávame nové kultúry, organizačné zručnosti a veľmi sa teším, čo do budúcnosti zase podnikneme. Vďaka európskemu projektu Erasmus Plus sme sa mohli zúčastniť v rôznych výmen, či už medzinárodných alebo slovenských. A boli sme teda napríklad v Gruzínsku, alebo taktiež v Bulharsku, v Nemecku, v Poľsku, v Čechách, ale precestovali sme aj celé Slovensko. A čo sa týka spolupráce s Radou mládeže Žilinského kraja, tak pravidelne dostávame pozvánky na rôzne akcie, taktiež sa zúčastňujeme na valných zhromaždeniach, ktoré sú veľmi dobré pre sieťovanie medzi všetkými organizáciami pre mládež.